Veľká noc je pred dverami. Takto trefne nazvali pracovníci Podtatranského múzea v Poprade tvorivé dielne zamerané na túto tému. Školské kolektívy sa tu schádzali od útorka, aby si spoločne vyrobili zaujímavú dekoráciu a tým sa zapojili aj do súťaže. Pred veľkonočným týždňom zorganizovalo Podtatranské múzeum v Poprade pre školské kolektívy tvorivé dielne s názvom Veľká noc je pred dverami. Tentokrát boli rozdelené do troch častí. V prvej časti sa rozprávame o veľkonočných zvykoch. Rozprávame deťom, že všetci ľudia, každý človek vníma Veľkú noc inak. Pre niekoho sú veľkonočné sviatky sviatkom jary, sú začiatkom nového roka, nového obdobia. Pre niekoho sú, napríklad pre veriacich ľudí, sú najväčším cirkevným sviatkom v roku. A pre našich predkov bola Veľká noc hlavne začiatkom hospodárskeho roka, pretože vtedy začínali hospodárske a poľnohospodárske práce na poli. Na základe týchto informácií i vedomostí vznikol aj nápad na nevšednú veľkonočnú dekoráciu, ktorú deti v múzeu vyrábali. Napríklad na Zelený štvrtok jeme všetky potraviny, ktoré sú zelené, jeme zeleninu, jeme zelené potraviny a ľudia v minulosti na Zelený štvrtok si aj v domácnostiach sadili obilie, žito a podobne. Malo to symbolizovať nový začiatok, nový život, zelená farba bola symbolom niečoho nového. Deti si tak vajíčkové škrupinky nie len pekne ozdobili, ale zasadili do nich aj bylinky, konkrétne žeruchu. Ale to nebolo všetko. V tretej časti našich tvorivých dielní sme vymysleli pre deti súťaž. Cestou domov z nášho múzea si môžu vonku nájsť rôzne dekorácie, skalky, šišky, rôzne veci a môžu si vyrobiť veľkonočnú dekoráciu a zapojiť sa do našej súťaže o najkrajšiu veľkonočnú dekoráciu. Deti sa do toho s chuťou pustili a v ich rukách rástli nádherné dekorácie. No, ľahké to bolo. Lepil som kvietok a sadil som kvietok. My sme dali línu, potom semienka sme to zahlabali a potom sme to pojali. Prvýkrát som také vyrábal a sa mi to páčilo. Ešte neviem, či to niekomu darujem. Tú najlepšiu triedu ale obdaruje po súťaži samotné múzeum. V hre sú ďalšie tvorivé dielne zdarma, ale aj zaujímavé upomienkové predmety.